som hovorím, vidíš, brzdy. Volal nejakému Ferkovi, že keď už nemáš proste, že takto na diaľku ti neopravím, ale hovorí, poradím ti síce pičovinu, ale pomôže ti, aby si došiel s tým do Trenčína, nastriekaj to VDčkom alebo nejakým olejom. Ono to síce bude horšie brzdiť, ale sa to nebude žvejkať. Tak sme to nastriekali a hovorím, že ak sme išli, že nebrzdí moc, nechaj si radšej brzdí motorom, že nešlap na tú brzdu, lebo našťastie to bola zadná, tam bol bubon. A 70% ti brzdí predok. No tak on potom teda brzdil motorom a ak sme prišli do Sučian, pred mostom, tak tam je proste, zídeš z toho mosta a tam stále ešte predtým tam je 60-ka, tak mal na 60-ke 80. A prešli sme cez ten most a za mostom Audi na 6 čierna, tmavé sklo a hovorím, no nejaký kokot blavák zase musí tlačiť. No, tak kokot blavák sa natlačil pred nás a už stop, ľavá a už nás brali. Tak sme dali na kraj a hovorím, že no pán vodič a toto, hento, že čo, išiel som rýchlo, čo, že koľko? 80 a 60. A nedá sa s tým niečo? Aha, ja som bývalý kolega. Neviem, či to boli Sučany, alebo ešte pred Sučanmi je ešte jedna dedina. Tiež je tam most. Turany. V Turanoch to bolo. V Turanoch, nie v Sučanoch, v Turanoch. A že, a ja som bývalý kolega chalani. No viete, tu teraz každý hovorí, že bývalý kolega je tak a to hovorí. Nie, no to jak už máme v tej ramke raz nahraté, teraz už to nejde. To už sa s tým fakt nič nedá spraviť. Načož teda vystúpil spolujazdec, aktívny policajt ešte, nebývalý ako tamten, obišiel auto s tými služobákov. Aha, kolega, no tak ukážte, tak zašli do auta, no to prišli, no tak choďte. Ale majú to v rámke. Jak je to v rámke, to sa s tým nič už nedá urobiť, ale proste služobný preukaz a zrazu sa dalo všetko, čokoľvek. Ináč, mne rozprával teraz kamoš, ktorý robí na tých krabicových, čo kamiony stopujú, tie... Skytov. No, transportéry, čo majú tie Volkswageny, alebo tak sa to nejako volá. Tak on vravel, že tam majú normálne kameru, ktorá online to všetko prenáša. A on vravel, že keď prídeš, stopneš ho, odmeráš, to je všetko zamerané, on vravel, ja ti nemôžem nedať pokutu. To vravel kamošovi, ktorý je taký kamoš, ako keby ty si prišiel, hej. A on vravel, ty kokos, keby si ty došiel a ja ťa chytím bez toho OB-účky, bez toho mytného systému, akože to je 60 000 pokuta v korunách, 2000 eur ti musím dať, proste kamarát, nekamarát, to je zaznamenané, ja ti ho proste musím dať. To je zaznamenané, že to je zo stopol, je tam značka, že sa to sníma, že nie si v systéme a podobne, musím ti to aj normálne cajti, aj hliadky, akože teraz majú byť vybavení týmito vecami. A je to dobré, ja to berem, lebo nebude sa odrbávať, vieš, ani oni nebudú môcť. Ja som za mýtny systém, určite, bolo to dojebané, ale ja som za to, aby to bolo. A napríklad kamarát, ktorý vravel, že my sme platili 27 000 za auto, ktoré sem tam vyrazilo po nejakej okrske. A teraz platí, že za pol roka sme platili asi 2000 korún alebo koľko. Takže majú konečnú dôsledku zaplatiť možno 4000 korún, vtedy sa platí 27. Dobre, má tú obučku, hej. Musí ju stále tam mať, nesmie to zabudnúť, vždy mi to prizvukuje, lebo samozrejme vyjde raz, chytí ho niekto 60 000, nie tak dobre. Ale pre neho je to výhodné. To slnko začína byť neznesiteľné. Čo bola kravina toho mytného systému, že ty si len vyšiel na cestu, odbočil si niekde v Prdelákovciach, odbočil si niekde v Prdelákovciach a tebe zaučtovalo celú cestu. 20 km ti zarátalo, keď si prešiel kilometr. Tam boli horšie veci a toto je podľa mňa chujovina a to ukazuje na tú amatérčinu, že tam boli veci, že bola hlavná cesta spoplatnená a bola bočná. A teraz križovatka. A išiel Ferko z bočnej a prešiel tadeto a ono ho to zobralo mu celý takýto úsek. Napriek tomu, že on len prekrižoval tú spoplatnenú. A išiel celý čas išiel po neplatnené. A to je nonsens. A to sa dá veľmi jednoducho proste ošetriť nejakým časom. Od do, si tam viac ako 3 minúty, tak je jasné, že ideš tadeto, nie že si to iba prekrižoval. Čak, ale prečo to vyhrala firma, ktoré konateľky boli 4-30 ročné baby?